Komunálne voľby, ako sa hovorí, sú za dverami. Pre vás už ďalšie, teda tretie. Moja otázka a možno zvlášť po, nechcem to teda rozpitvávať, ale po minulých udalostiach, vašich minulých udalostiach, možno o to viac ľudí zaujíma, že či budete kandidovať aj ďalšie, teda vaše tretie volebné obdobie za alebo na primátora tohto mesta. No, ja by som, keď ste mi už položili túto otázku, aby som to skôr využil, aby som skutočne poďakoval všetkým, ktorí či už priamo alebo nepriamo sa snažili alebo cítili so mnou, keď som sa pohyboval niekde na hranici života a smrti, a skôr by som povedal, že som už bol viac na druhej strane. Aj tie všetky doklady o tom svedčia. A chcem sa im všetkým poďakovať. Skutočne tí, ktorí boli priamo pri mne, či už sa jedná o pána doktora z obvodného strediska, mojho obvodného všeobecného lekára, ktorý veľmi rýchle na to zareagoval, pretože tá príhoda sa mi stala priamo tu na pracovisku. A vlastne to srdiečko zastalo a nechcelo ísť ďalej. A vyzeralo to tak, že ich to veľmi potrápilo, ale tí ľudia sa neskutočne snažili, či už aj pani doktorka z rýchlej zdravotnej služby, alebo kolegovia, ktorí tu priamo pri mne sa snažili nejak ma udržať pri živote. Ja sa už smejem nad tým. Skôr vrátiť by som to nazval, áno, do života. Áno, alebo vrátiť do života. Takže skutočne chcem sa im všetkým veľmi za to poďakovať. A samozrejme následne aj tým ostatným, ktorí okolo mňa sa starali, aby som sa vrátil naspäť do nejakého plnohodnotného života, pretože som videl veľmi veľa obetavosti u tých ľudí a ja si to vážim a chcem im všetkým za to skutočne veľmi úprimne poďakovať, pretože ich zásluhou som tu naspäť. A chcem im aj odkázať, že tú šancu, ktorú som dostal, tak si skutočne budem vážiť a budem sa snažiť ju využiť oveľa zmysluplnejšie ako predtým. A teraz tej otázke. Počas tohto, keď sa mi prihodila táto vec s tým zdravím a následne, keď som chodil už jednoducho som stál na nohách, už som sa vrátil z tých špecializovaných pracovisk nejakých z nemocnice a stretával som sa s tými ľuďmi v tých čakárniach a v tých ambulanciách a podobne, tak skutočne videl som a cítil som nie žiadnu falošnú alebo hraný súcit alebo náklonosť k tomu, ako so mňou súcitia, že mi veľmi želajú to uzdravenie. A skutočne to jednoducho vidíte a vy cítite, keď robíte dlhšiu dobu s ľuďmi, či to myslia úprimne alebo nie. A zistil som a stretol som sa s veľmi pozitívnym nejakým podporným stanoviskom, prístupom tým ľuďom alebo pohľadom na to, čo sa mi stalo a s úprimnými želaniami, aby som sa uzdravil. A ja som to veľmi vážil a vtedy mi až došlo, že tí ľudia, oni každý žijú svojim životom a nemajú čas vám príť poďakovať za niečo, čo ste dobre spravili, pretože oni potom mi to stručne povedali, akože viete, lebo my sme veľmi radi, že sa vrátite a ja neviem, že ešte tu budete s nami a niektorí aj o tej práci, alebo niektorí len tak jednoducho, hej, že proste, že som tu, že žijem. A vtedy som si uvedomil, že keď človek robí tú svoju prácu tak, ako s nasadením všetkých svojich nejakých schopností, tak ono v takýchto situáciách sa to ukáže. A to skutočne nie sú žiadni komparzisti, žiadne hrané úsmevy. Ja som bol veľmi, veľmi, veľmi prekvapený a veľmi mi to pomáhalo. A koniec koncov aj pri tom rozhodovaní, že či by som ešte išiel kandidovať. Vzhľadom na to, že
to obdobie toho uzdravovania bolo veľmi, veľmi také dynamické. Ja som bol sám prekvapený, aj lekári ošetrujúci, že ako rýchle tá kondícia sa zdravia, alebo ten stav sa vracia do dobrej situácie, že budem zvládať tie problémy, takže ja sám vtedy, keď ma začali oslovovať, či plánujem sa vrátiť, tak ešte tým, že to vo mne doznievalo stretávanie s tými, a veľmi úprimné stretávanie s tými ľuďmi a veľmi úprimné želania, podávania rúk, stále to vo mne je a je to niečo, čo vás dokáže úžasne naštartovať a úžasne vás posunúť zase niekde dopredu. Takže ja už nejak to mám v sebe naakumulované, ja som pripravený ísť. Samozrejme, ja neviem, kto všetko bude kandidovať. Mám predstavu, mám znovu nejaké plány, ktoré už som mal v minulosti, ktoré sa nám nepodarilo. Čo ďalej? Ja neviem, s rôznymi vecami tu v tomto meste, lebo človek, keď sa obzrie dookola, tak vidí, že tu práce k soldového je ako na kostole. Takže mám predstavu, fyzicky som na tom úplne v pohode, takže ešte rád by som niečo spravil pre toto mesto, pre obyvateľov tohto mesta, lebo ja si myslím, že hlavne oni, tí ľudia si to zaslúžia, takže budem sa snažiť, čo mi bude zdravie stačiť. No a keď sme pri tom zdraví, teda je niečo, čo vám lekári zakázali? Čo by vás eventuálne mohlo aj obmedziť vo výkone, teda ďalšej výkone tejto funkcie? Také zaujímavé rozhovory boli s tými lekármi, ale už s tými neurologmi, s tými psychológmi, pretože oni potom, to sú tí poslední, ktorí vlastne vám povedia, áno, či ste v poriadku, nie? Pretože ja som bol veľmi prekvapený, všelijaké zložité veci na mne skúšali v tých záverečných rôznych správach, takže som bol dosť a sú to zložité rôzne testy a oni mi, keď som to absolvoval, tak mi to potom vysvetľovali, že čo to, ako to funguje, ale to som chcel povedať, že vlastne toto boli veľmi zaujímavé odporúčania od tých ľudí. Samozrejme, že tí odborníci, ktorí sú, ja neviem, na kardiovaskulárne choroby, oni vedia, aby to bolo funkčné, ale to, aby v tej práci ste zvládali tie veci, tak na to sú fakt odborníci, tí ktorí sú tí špecialisti, neurológovia, psychológovia. A tí mi hovorili, že to je pomalý zázrak a vážte si to, že sa vám to zdravie podarilo takto, alebo že sa vám navrátilo. A mi hovoria, viete, podľa tých testov môžete robiť čokoľvek vo vašom živote. Vy jednoducho nemáte žiadne obmedzenie, pretože tam bývajú ťažké posty po takýchto a trvalé následky. A hovorí, vy môžete robiť, čo chcete, len už nie tak, ako doteraz. Keď som nevedel, že ako doteraz, pretože ja som hovoril, ale ja som sa snažil svoju prácu robiť zodpovedne. Áno, s tým súhlasím, ale viete, také veci, ktoré vás úplne zbytočne budú zaťažovať, tie si jednoducho nepripúšťate. Keď sa stretnete s ľudskou hlúposťou, na to ešte nikto nevyhrá, ale úžasne vám to dokáže odobrať energiu. A keď ste typ človeka, ktorý si to pripúšťate, a podľa tých testov áno, že, pretože oni pomaly prídu vám na všetko, tam ako nič nezatajíte, a že presne, vy ste typ človeka, ktorého mrzí ešte aj to, že niektorí ľudia sú takíto, tak jednoducho nevenujte tomu toľko času, vnútorne to tak neprežívate, skôr sa snažte tú energiu venovať smerom na tie pozitívne a dobré riešenia do budúcna, ktoré majú jednoducho zmysel a majú význam. Takže s ľudskou hlúposťou ešte nikto nezvíťazil, a nad ľudskou hlúposťou. Takže toto bolo také odporúčanie najväčšie, čo by som sa mal vzdať ako s ňou. Tak ako vzdám sa tohto a hľadám tie rôzne metódy a formy, ako sa toho zbaviť a skôr ten čas a energiu šetriť na tie mysluplné veci pre tých ľudí, ktorí potom skutočne vám to dajú najavo v takých tých stretnutiach, o ktorých som hovoril. Ja som chodil z tých, mne viac hádam pomohlo to stretnutie s tými ľuďmi, také spontánne, kdekoľvek. No, také spontánne, ako možno tá návšteva u toho lekára. aj keď som sa poďakoval všetkým, skutočne vážim si ich prácu.
Čiže ak by som to mal zhrnúť, fyzicky ste fit úplne, môžete a budete vykonávať všetko, ale nie toľko a kandidovať budete, áno? Nemyslím, že nie toľko. Ja možno, že ešte viacej, ale tých zmysluplným veciam sa budem venovať, pretože tie vás jednoducho dokážu pozitívne motivovať a neočerpávajú mu energiu, pretože to sú vyložené energetické výdavky, ale príjem žiaden, hej? Treba, keď sa stretnete s tou ľudskou hlúposťou alebo s rôznymi nezmyslami. Takže toto skôr si myslím, že budem sa orientovať len na tie veci, ktoré majú zmysel a sú zmysluplné. Takže asi tak. Tak, nech sa vám darí a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.